takú zásadnú otázku, ako sa v tom chodí? Zle. Nie, chodí sa v tom výborne, akurát je to malinko nestabilnejšie, ale tie topánky sú pohodlné. Sú pohodlné, ale chôdzu je treba veľmi trénovať a už boli haváry aj pri chôdzi. bolo ich pár, hej. No ono takto, akože už len chodiť v tom je náročné, nie je to ešte tancovať a vystupovať v tom. Tancovať je asi trošku ľahšie, tým, že neviem, tie pohyby sú naučené a veľmi často s nejakým kontaktom zeme, tak to tancovanie tak nejak ide. Ako ste si na to zvykali vôbec, lebo asi, alebo takto nosíte bežne takéto podpätky? Nie. Ja vôbec teda, neviem ako ostatní. Nikdy. Jenom tenisky. No a ako sa na tom dá naučiť chodiť a hýbať sa nejako rozumne? Chce to tréning, chce to na nich veľa tancovať a tým sa spevňuje členok, spevňujú sa svaly, spevňuje sa celková tá postura. Potom to ide zrazu, samo. Čiže je to o tom nejakom držaní tela, o tých svaloch na chrbte alebo tak? Presne tak, o svaloch na členkoch veľmi a o svaloch celkových, osových. Potom to funguje, potom má človek stabilitu. Potom nejak tak pred zrkadlom si chodiť, hej? Skôr v otvorenom priestranstve, lebo pred zrkadlom by tam mohlo prísť k úrazu. Stalo sa vám už niekedy, že tu sme videli napríklad, ale stalo sa vám niekedy, že ste už mali nejaký úraz, taký možno aj vážnejší? Treba sa naučiť padať. A potom je to v pohode. To znamená čo? No, že keď sa ten členok trošku zvrtne, musíte padnúť ako vreco. A nič sa nestane. Netreba sa to snažiť úplne ustať, alebo ustať to na druhej nohe. A popravde, párkrát sme sa dokopali. A tým opätkom, keď človek dostane, tak je to teda veľká šleha. Akože po hlave? Aj do hlavy, aj do hlavy. Všade možne. Vlastne vy tam tými nohami tak šarmujete, čiže tak sa aj niekedy stalo, že ste sa trafili, hej? Jednoznačne. Keď vy takto niekde prídete vystupovať alebo niečo, tak vidíte, že tí chlapi tak sa pozerajú za vami a slintajú všetci? Stáva sa to a jedným z našich veľkých posolstiev tohto vystúpenia a celkovo účinkovania v telke je, aby sme prelomili tieto nejaké predsudky a aby už konečne ľudia zistili, že je to naozaj tanec, šport, akrobácia, estetika. Je to zvodné samozrejme, ale nie je to vôbec žiadny tanec z barov alebo niečo podobné.